Tretia júlová nedeľa patrila v parku Jozefa Miloslava Hurbana opäť letu s hudbou. Tentokrát Novomeščanov potešila svojimi pesničkami dychová hudba Bodovanka. Páni, Borkovickou polkou sa vám predstavila dychová hudba Bodovanka z Krivosúd Bodovky. To je ako tradične, ľudové, umelé skladby, samozrejme, slovenské, moravské, české, no. Snažíme sa, aby to bolo pestré, skrátka, no. Zatiaľ zdraví, ako ste nás ľužia, kapel, aj keď už máme svoje roky, že, samozrejme, ale zatiaľ je to ešte pohodlné. I keď Bodovanka už dlhé roky funguje takmer v nezmenenom zložení, v Hurbanových sadoch vystúpili i s posilou. My sme viac menej taká stála partia. Teraz to máme tenoristu jednoho, čo nám ide pomôcť, ale zase sme pribrali jedného speváka, teraz bude spievať nás s nami, ten tenorista a tak. Dneska mi je problém aj zehnať aj muzikantov, lebo ako viete, ako no, mladí majú iné záujmy a musíme to takto brať. No. Leto s hudbou pokračuje i o týždeň a tentokrát zahrá do tanca v nedeľu 24. júla dychová hudba Bžezoviané. David Svitač, Televízia Pohoda.